Práve som našiel tento opustený bazén, ktorý je plný obrovských rýb. Vrátane elektrických úhorov, ľudožravých sumcov, ktoré môžu dorásť až do dĺžky 12 stôp. Smrteľne nebezpečných rýb, ktoré vám môžu doslova odtrhnúť prsty. A množstva ďalších obrovských rýb, aké som ešte nikdy predtým nevidel. A môjim cieľom je chytiť každú jednu z nich z tohto opusteného bazéna, pretože sa tu nachádza aj množstvo mimoriadne vzácnych a drahých rýb, ktoré zomrú, ak sa nepoponáhľame a nezachránime ich. Hovorím o rybách takých vzácnych, že stoja $1000. Takže som si priniesol množstvo sietí, pasci na ryby a vedier a urobím všetko, čo môžem, aby som chytil každú jednu rybu z tohto opusteného bazéna. Ale nebude to jednoduché. Vidíte, starý majiteľ tohto bazéna strávil roky tým, že ho naplňal najbláznivejšími rybami, aké mohol nájsť. Vrátane obrovského 4 stopy dlhého Aba Aba nožovca, známeho aj ako najsmrteľnejšia sladkovodná ryba na svete. Takže to je hlavný cieľ tohto videa, ale kto vie, čo ešte nájdeme. Tak poďme začať skúmať. V prvých niekoľkých sietkach som nechytil nič okrem kopí rias a bahna, ale pokračoval som ďalej a nakoniec sa mi podarilo chytiť prvú rybu. Myslím, že niečo vidím. Pozrite sa na toto, chlapci. Konečne sme chytili našu prvú rybu z opusteného bazéna. A úprimne nemám ani tušenie, aký je to druh. Vyzerá to trochu ako sumec rybsov, ale nikdy som nevidel takého s bodkami. Toto musí byť naozaj veľmi vzácne. Avšak akokoľvek bola táto ryba vzácna, bol to len začiatok. Ako bude video pokračovať, ryby budú čoraz šialenejšie a šialenejšie. Ale zatiaľ som tohto chlapíka pridal do vedra a pokračoval som v nadaní. A veti sa začali rozbiehať. Čo to bolo, Pane Bože! Helen, som si celkom istý, že som práve videl, ako tam odplávala veľká ryba. Áno, pozri sa na to. Práve rozvírila celý kál. Dobre, to mohla byť Aba nožovec, ale asi jediný spôsob, ako to zistiť, je chytiť ju. Pak som urobil veľký záber s sieťkou na poslednom mieste, kde som ju videl, a hoci som niečo chytil, určite to nebola tá obrovská ryba, ktorú som hľadal. Pozrite sa na to, chalani. Pane Bože, máme tu ďalšiu rybu. Ale na rozdiel od tej prvej, túto naozaj poznám. Toto je ázijská listová ryba. A dostali to meno preto, lebo naozaj vyzerajú ako list. Pozrite sa na to. Ak ich položíte vedľa kopca iných listov, sotva spoznáte rozdiel. Dokonca aj tvarom. To je šialené. A to im pomáha maskovať sa vo voľnej prírode. Tieto ryby sú fakt super. A naozaj ich nechytáme veľmi často, takže toto je naozaj dobrý úlovok. Dal som ho do vedra k sumcovi a išiel som ďalej. A hneď potom sa mi podarilo chytiť najväčšiu a najvzácnejšiu rybu doteraz. Helena, máme niečo. Nech je to čokoľvek, je to obrovské. Pane Bože, pozrite sa na toto, ľudia. Práve sme chytili obrovskú rybu. Vyzerá to trochu ako nôžovka, ale myslím, že sme takúto ešte nikdy nenašli. Vyzerá to ako zlatopruhá nôžovka a patrí medzi najväčšie druhy nôžoviek na svete. A navyše sú mimoriadne vzácne. Tento záber, ktorý práve sledujete, je doslova jediným videom, ktoré som o nich našiel na internete. Nikdy som si nemyslel, že by som nejakú naozaj našiel. Toto je šialené. Au, Pane Bože. Dobre, ak ste to nevedeli, všetky nôžovky sú elektrické a práve ma šokovala, takže si myslím, že by sme ju mali dať do nádoby. Pane Bože, to boli. Pokračoval som a pridal som zlatoprú nôžovku do tejto nádoby, kde dáme všetky väčšie ryby. A hneď potom som urobil ďalší poriadny záber sieťkou v opustenom bazéne. A keď som ukazoval hore, všimol som si ďalšiu šialenú rybu. Wow, čo sme to práve chytili, ľudia. To je naozaj šialene vyzerajúca ryba. Au. Myslím, že ma práve uhryzla. To nie je veľmi pekné. Snažíme sa ťa práve teraz zachrániť. Počkaj chvíľu. Helena, myslím, že ma neuhryzla. Pozri sa na túto rybu. Má akoby dva obrovské ostne, ktoré mu vychádzajú z hlavy. Áno, počuli ste správne. Ak sa pozriete pozorne, táto ryba má dve obrovské ostne, ktoré vychádzajú z tváre a sú mimoriadne ostré. To je úplne desivé, ľudia. Dobre, musím byť teraz veľmi opatrný, keď túto rybu držíme, ale opäť si nemyslím, že by sme už niekedy takúto chytili. Tento opustený bazén je šialený. Práve sme začali a už chytáme ryby, o ktorých som ani nevedel, že existujú. Toto bol však len začiatok. V tomto opustenom bazéne je stále stovky rýb. Tak som pokračoval v prehľadávaní sieťkou, aby som zistil, čo ešte nájdem. Cítim niečo v sieti, Helena. Nech je to čokoľvek, je to veľké. Tam to je, priamo tam. To snad nie. Pozri sa na to. Máme pakua. To snad nie. Ale nie je to len taký obyčajný paku. Tento je albín. Som si istý, že ste ma už videli chytať veľa pakov na tomto kanáli. Takže viete, že tieto ryby sú príbuzné piraniam. Majú mimoriadne ostré zuby a sú veľmi agresívne voči iným rybám. Takže aj keď to nie je nôžovka Aba Aba, je dobré, že sme túto rybu dostali z opusteného bazéna, pretože by určite mohla napádať ostatné ryby. A ani som netušil, že v tomto opustenom bazéne sú niektoré z najvzácnejších a najdrahších rýb na celom svete. Takže sa musím poponáhľať a zachrániť ich. Vidím tu dve ryby. Nechytili sme len jednu, chytili sme dve. Čo to je? Pane Bože. Chlapci, vyzerá to, že tu máme malého geofága. Toto je veľmi drahý druh cichlidy. Takmer nikdy ho nechytíme. A hneď tuto vyzerá, že máme sumca Rafaela.
A hoci je dosť malý, musíme byť veľmi opatrní, keď ho držíme, pretože má po celom tele veľmi ostré ostne. Ak sa ti prst zachytí medzi jeho plutvy, môže ťa to poriadne porezať. Snažil som sa to ukázať a chytil ma. To nebol dobrý nápad. Prosím, pusť ma, Našťastie sa mi podarilo ho prinútiť, aby pustil môj prst a obidve ryby som pridal do vedra. Ako ste mohli vidieť, rýchlo sa plnilo, ale to stále nebolo nič. Ako budeme ďalej skúmať tento opustený bazén, nájdeme množstvo ďalších rýb a budú len väčšie a väčšie. Tak som sa presunul hlbšie do bazéna a netrvalo mi dlho, kým som našiel niečo ďalšie. Fuj, Helena, čo to pre boha je? Práve sme chytili niečo ďalšie, ale to určite nie je ryba. Je to pijavica? No to si zo mňa robíte srandu. Myslím, že sme ešte nikdy predtým nechytili pijavicu, ľudia. Ak neviete, čo je pijavica, je to krvsajúci parazit, ktorý prenáša množstvo chorôb. Takže áno, určite nechcete, aby vás nejaká uhryzla. Nie. Počkaj. Práve mi lezie na prst. Pozri sa na to. Helena, prosím, nerob to. Nie. Je na mojom prste, ľudia. Neviem, čo mám robiť. Mám ho len odtrhnúť. Prosím, neprisaj sa na mňa. Prisal sa mi na prst. Nie. Teraz ho neviem dať dole. Má takú silnú prísavku. Pozrite sa na to. Toto je naozaj zlý znak, ľudia, pretože pijavice nie sú škodlivé len pre ľudí, ale môžu napadnúť aj ryby a akékoľvek iné zviera, ktoré žije vo vode. A ak je tam jedna, musí ich tam byť viac. Do keľu, mám ho! Takže áno, myslím, že je bezpečné povedať, že s toľkými nebezpečnými tvormi v tomto opustenom bazéne týmto rybám dochádza čas. Dobre, zasa sa mi prichytil na prst. Prosím, pustite ma. Dal som pijavicu do tejto malej nádoby, pretože som naozaj nevedel, čo s ňou inak robiť. Možno si ju nechám ako domáce zviera. Tak mi napíše do komentárov, či by som to mal urobiť. Ale zatiaľ som ďalej lovil sieťkou a veci boli čoraz šialenejšie. Helena, cítim v sieti niečo veľké. Pozrime sa, čo sme chytili. Tam to je, priamo tam. Do keľu. Je to obrovský sumec rybso. Aspoň som si to myslel. Keď som sa však pozrel bližšie, uvedomil som si, že je to niečo oveľa vzácnejšie. Počkajte chvíľu, ľudia. Toto nie je rybso sumec. V skutočnosti sa to volá sumec granulosis a sú oveľa vzácnejšie. Sú veľmi podobné sumcom rybso so všetkými tými ostňami po tele a sú veľmi agresívne, ako ste mohli vidieť. Práve som chcel povedať, že nechcete dostať úder ich chvostom, ale práve sa mi to stalo. A teraz krvácam, to je skvelé. Ale ak si pamätáte Rafael Sumca, ktorého sme chytili skôr, toto je v podstate jeho väčšia verzia. A určite nedám prst medzi jeho plutvy. Tento by mi mohol naozaj odríznúť prst. Takže áno, myslím, že ho jednoducho dáme do nádoby. Ako ste si mohli všimnúť, nádoba sa začala plniť väčšími rybami. Ale verte mi, toto je stále nič. Predchádzajúci majiteľ tohto bazéna povedal, že tu boli skutočné monštrá, také veľké ako ja. Ale ak ich chceme chytiť, musíme ísť do najhlbšej časti bazéna. Tak som si zobral najväčšiu sieť, akú som mal a začal som naberať, keď sa zrazu stalo toto. Preboha! Helena, v sieti je niečo veľké. Pozri sa na to. Čo to je? Stiahne ma to dnu. Snažíme sa ťa len zachrániť. Prosím, rozlejte vodu všade. Táto vec je taká ťažká. No poď. Páne Bože, to si robíš srandu. Kam šiel? Práve roztrhol dieru v sieti, videli ste to? Počkajte, tam je, tamto. Myslím, že som ho videl plávať tým smerom. Toto je fakt zlé. Tuto sieť používam len 5 minút a už je zničená. Pozrite sa, aká veľká je tá diera. Dobre, očividne je tu niečo obrovské, ani som to poriadne nevidel, takže neviem. Možno to bola tá aba nôžovka, ktorú hľadáme. Myslím, že jediný spôsob, ako to zistiť, je pokračovať v prieskume. Tak som si zaobstaral novú sieť a nabral som ešte párkrát a začalo sa dariť. Helena, myslím, že niečo máme. Nech je to čokoľvek, zdá sa to byť dosť veľké. Prosím, neroztrhni sieť. Pozri sa na toto. To snáď nie. Je to veľký sumec Marbodacora. To je úžasné, ľudia. Toto je určite najväčšia ryba, akú sme doteraz našli a zároveň jedna z najvzácnejších. Keď som sa však pozrel bližšie, uvedomil som si, že táto ryba má množstvo uhryznutí, čo znamená, že ju niečo napadlo. To je naozaj zlé, ľudia. To, že takúto veľkú rybu niečo napadá, znamená, že tu je ešte niečo oveľa väčšie a oveľa agresívnejšie. A hoci sme chytali množstvo rýb sieťou, neskôr vo videu budeme musieť urobiť naozaj extrémne veci, aby sme všetko pochytali. Od kladenia pascí na ryby až po to, že sa skutočne dostaneme do opusteného bazéna so všetkými týmito nebezpečnými rybami. Ale zatiaľ som pridal Marbodecoru do nádoby a ďalej som lovil sieťou, keď som chytil zatiaľ najnebezpečnejšiu rybu. Pane Bože, je to to, čo si myslím? Chlapi, práve sme chytili niečo úplne šialené. Toto tu sa volá upíria ryba. A volajú sa tak preto, lebo majú najväčšie zuby zo všetkých sladkovodných rýb na svete. Našťastie, toto je len mláďa. Dorastajú oveľa väčšie ako toto.
A keď sú úplne dospelé, ich zuby môžu dorásť až do dĺžky 10 cm. Ale aj keď je tento naozaj malý, musíme byť veľmi opatrní pri jeho držaní, pretože už ma tieto ryby pohrízli a nie je to príjemné. Aj keď toto bola zatiaľ najnebezpečnejšia ryba, ktorú sme chytili, je príliš malá na to, aby bola tou, ktorá útočí na všetky ostatné ryby. Tak som ho pridal do vedra a pokračoval som v hľadaní toho monštruózneho nožovca Aba Aba, ako aj všetkých ostatných príšer, ktoré sú tu. Och môj bože, sieť je naozaj ťažká, chlapci. Myslím, že sme práve chytili kopu rýb. Pozrite sa na toto. To si snáď robíte srandu. Toto je najviac rýb, koľko sme kedy naraz chytili do siete. Dobre, musíme byť teraz naozaj rýchli. Nechajte ma zobrať vedro. Musíme naplniť vedro. Chlapci, v tejto sieti je toľko rýb. Najprv to vyzerá, že tu máme veľkého plaka, ale toto nie je len taký obyčajný plako. Toto je kráľovský plako a ten je oveľa vzácnejší. A áno, tieto ryby sú v podstate ako mimozemšťania. Pozrite sa na ich ústa. To je úplne desivé. Potom môže byť aj najväčší, akého sme kedy našli. Toto je naozaj dobrý úlovok. Je tu toľko rýb, že ani neviem, ktorú chytiť. Dobre, táto sa úplne zbláznila. Upokoj sa. Ani neviem, čo to je. Vyzerá to trochu ako gar, ale nevyzerá to ako ten, ktorého sme už chytili. Pozrite sa na všetky tie škvrny na ňom. To je fakt super. Súdiac podľa toho, aké sú všetky ryby v tomto opustenom bazéne bláznivé, tipujem, že táto ryba je dosť vzácna. Takže napíšte dole do komentárov, ak viete, čo to je. Ale tak či tak dáme ju do vedra. A potom to vyzerá, že tu máme ešte dve ďalšie ryby. Toto je sumec červenochvostý. Som si istý, že viete, čo to je. Sú to jedny z mojich najobľúbenejších rýb vôbec. Doslova mám jednu na tričku a na čiapke práve teraz. A potom tu máme ďalšiu, ktorá sa tu mrská. Upokoj sa, kamarát. Dostaneme ťa. Myslím, že toto je červenochvostý obrovský gurama. A verky alebo nie, toto sú najväčšie druhy gurám na svete. Dorastajú do obrovských rozmerov. Takže áno, obe tieto ryby sa raz stanú skutočnými monštrami. Ale zatiaľ sú to len malé bábetka, takže ich dáme do vedra a myslím, že to je všetko v sieti. Čo sme tam chytili? 4 ryby? To je neuveriteľné. Ako vidíte, vedro sa rýchlo plnilo, ale stále nás čakala dlhá cesta. Tak som pokračoval v hľadaní. A hneď pri ďalšom zábere siete som urobil šokujúci objav. Páne Bože, je to to, čo si myslím? Helena, pozri, čo sme práve chytili. To je nôžovec Aba Aba. To je tak super. No dobre, určite to nie je ten veľký, po ktorom ideme. Tento je taký maličký. Pozri sa na neho. To môže byť najmenší nôžovec Aba Aba, akého som kedy videl. Ale to môže znamenať len jedno. A to znamená, že nôžovec Aba Aba sa tu rozmnožuje. A ak je to pravda, táto záchranná misia bude oveľa ťažšia. Pretože ak ste to nevedeli, nôžovec Aba Aba nemá len jedno mláďa, ale stovky. Tak som pokračoval a pridal som tohto malého chlapíka do vedra a išiel som ďalej. A hneď potom som chytil ďalšiu rybu, ale táto bola oveľa väčšia. Och, Helena, niečo cítim. Pozri sa na toto, chytili sme veľkú rybu do siete. Och, bože môj, čo to je, ľudia? Au, och, práve ma poriadne pichol. Nech je to čokoľvek, má veľmi ostré ostne. Och, myslím, že je to norvínsky sumec. To si zo mňa robíte srandu, ľudia. Nečakal som, že tu nájdem niečo takéto. Sú príbuzní sumcovi rybsov, ale nedorastajú do takej veľkosti. Vlastne si myslím, že toto je najväčší, akého sme kedy našli. Au, dobre, au. Nemyslím si, že by som ho mal teraz držať, ľudia. Úplne panikári. Mohol by som prísť o prst, ak ho hneď nedám do nádoby. Tak to poďme spraviť. Au! Potom som ďalej lovil sieťkou v opustenom bazéne, keď som zrazu vyťahol najvzácnejšiu rybu doteraz. Wow, ľudia, myslím, že sme takúto ešte nenašli. Počkať, myslím, že viem, čo to je. To snáď nie. Toto tu sa volá sumec valigo. A dôvod, prečo som teraz taký nadšený, je ten, že tieto ryby patria medzi 7 druhov sumcov, ktoré požierajú ľudí na svete. Na tomto kanáli ste už videli, ako som našiel mnoho ľudasteravých rýb, ako je gunč, pariba a sumec veľrybí. Ale sumca voligov sme ešte nikdy nenašli. Sú mimoriadne vzácne. Len pomyslieť na to, že táto malá ryba tu raz vyrastie do takej veľkosti, že by ma mohla zjesť, je úplne desivé. Ako ste mohli vidieť, toto bol zatiaľ určite môj najobľúbenejší úlovok. Ale to, čo som nevedel, bolo, že tu je stále množstvo rýb, ktoré sú oveľa vzácnejšie. A toto nebude ani jediný ľudožravý sumec, ktorého tu nájdeme. Tak som pridal sumca valigo do vedra a zobral som ďalšiu sieťku. A najprv to vyzeralo, že je úplne prázdna. Ale keď som sa pozrel bližšie, urobil som desivé zistenie. Och nie, Helena, je to to, čo si myslím? To je hryzač prstov na nohách. Och, a ide po mne. Ak nevieš, čo je hryzač prstov na nohách, je to vodný hmyz, ktorý hryzie do prstov na nohách a je dokonca jedovatý. Už ma uhryzli predtým a je to mimoriadne bolestivé. A ak je tu jeden, určite ich tu bude viac, takže musím byť veľmi opatrný, ak pôjdem neskôr vo videu do bazéna. Och, preboha.
Dobre, musím ho chytiť, pretože nechcem, aby sa vrátil do opusteného bazéna. Idem ho chytiť. Tak, poďme na to. Prosím, nehryz ma. Prosím, nehryz ma. Tak, mám ho. Pozri sa na to. Môžeš vidieť jeho tesáky priamo tam. Sú obrovské. Práve tie používa na hryzenie. A ako som povedal, je to mimoriadne bolestivé. Naozaj nepreháňam, takže myslím, že ho dám do tohto vedra, takto sa ku mne nevráti a neuhryzne ma. Počkaj, čo to je, Helena? Naplnený som vedro vodou z bazéna a pozri, čo je v ňom. Ani neviem, čo to je, ale určite sú to ďalšie hmyzy. Dobre, asi ho zatiaľ vrátim späť do vedra. Ľudia v tomto opustenom bazéne žijú naozaj šialené tvory. Potom som sa vrátil na hlboký koniec a veci sa začali rozbiehať. Ryby boli čoraz väčšie a väčšie. Pane Bože, Helena, máme v sieti niečo veľké. Pozri na to. Prosím, neroztrhni sieť. Nemôžem si dovoliť ďalšiu sieť. Pokoj. Pane Bože, to je šialené, ľudia. Chytili sme obrovského tigrieho lopatonosého sumca. A toto môže byť jeden z najväčších, akých sme kedy chytili. Pozri, aký je veľký. To je úžasné. Nie je každý deň, že nájdeš tigrieho lopatonosého sumca takéhoto veľkého. Ale hneď vidím, že nie je v dobrom stave. Má po sebe stopy po uhryznutí a jeho fúzy sú úplne preč. A tiež to vyzerá, že je na toto oko slepý. Och, to je také smutné. Myslím, že môžeme s istotou povedať, že na túto rybu určite niečo útočí. V opustenom bazéne našťastie však stále žije, takže sme ho našli práve včas. Aj keď toto bola určite najväčšia ryba, akú sme doteraz našli, garantujem vám, že v tomto bazéne sú ešte oveľa väčšie ryby. Tak som pokračoval a ešte raz som poriadne nabral sieťou v hlbokej časti. A keď som zdvihol sieť, všimol som si v nej veľa rýb. Och, Helena, vidím niečo v sieti. Dobre, niečo sme chytili. Počkaj chvíľu. Chytili sme tu viacero rýb. Pozri sa na všetky. Pozri na toto. Dobre, tu máme paku a červenobruchého. Ak si pamätáte, jedného sme už chytili, ale bol albín. Toto je obyčajný, takže nie je taký vzácny. Ale aj tak má stále mimoriadne ostré zuby. Pozri sa na to. To je desivé. Prosím, nehryz ma. Do vedra s tebou. Pozrime sa, čo ďalšie sme tu chytili. Počkaj, Helena, pozri na toto. Viem, čo to je. Toto je naozaj niečo výnimočné. Ako vidíš, vyzerá presne ako list. Podobne ako tá druhá ryba, ktorú sme chytili predtým. Tá bola ázijská listová ryba. Toto je africká listová ryba. Tie sú o niečo vzácnejšie, nechytáme ich príliš často. Takže to je naozaj dobrý úlovok. Do vedra s tebou. A myslím, že som tu videl ešte jednu rybu. Tu je. Táto je oveľa menšia, ale čo to pre Boha je? Ľudia, práve sme chytili niečo šialené. Myslím, že som ešte nikdy nič také nevidel. Chlapi, napíšte dole do komentárov, ak viete, čo to je, ale ja naozaj nemám ani tušenie. Vyzerá to šialene. Wow, to bol šialený úlovok. 3 naozaj super ryby, ale viem určite, že tam je toho oveľa viac, takže musíme pokračovať. Všetky ryby som dal do vedra a pokračoval som ďalej. A hneď pri ďalšom zábere sieťou som chytil niečo iné, ale nebola to ryba. To je malé korytnačiatko. To som naozaj nečakal. A nie je to len taká obyčajná korytnačka. Toto je albínka korytnačka druhu Trachemys scripta elegans a sú naozaj dosť vzácne. Ale toto znamená, že v tomto opustenom bazéne nie sú len ryby. Takže kto vie, čo ešte chytíme? Počkaj chvíľu. Helena, pozri tam. Je to čo si myslím? Som si dosť istý, že na tej korytnačke je pijavica. Pozri sa na to. Áno, to je určite pijavica. A je obrovská. Táto je oveľa väčšia ako tá prvá, ktorú sme našli. Je tam naozaj pevne prichytená, ľudia sať. Dobre, musíme prísť na spôsob, ako túto pijavicu z korytnačky dostať, inak ju môže naozaj zabiť. Tak som rýchlo zobral kriešte a našťastie sa im podarilo pijavicu odtrhnúť. Ale podľa toho, aké mala tučné brucho, sa určite živila na tejto korytnačke už nejaký čas. Takže je dobre, že sme ju odstránili. Ale toto len dokazuje, že tento bazén je zamorený pijavicami. Čo je ďalší dôvod, prečo musíme všetky zvieratá odchytiť a zachrániť. Dobre, poriadne tu naberiem sieťou. No tak, daj mi niečo dobré. Och, je to ťažké. Myslím, že tam niečo máme. Pozrime sa. Je tu niekto? Och, čo to bolo? Niečo sa tam dole myká. Čo to je? Och, Helena, pozri sem. Pokoj. To snad nie je možné. Toto som naozaj nečakal, ľudia. Toto sa volá Deathnoid a sú mimoriadne vzácne. Myslím, že sme na tomto kanáli našli len 2 alebo 3, takže to je naozaj super. Toto musí byť jeden z najbláznivejších opustených bazénov, aké sme kedy preskúmali. Myslím, že každá ryba, ktorú odtiaľto chytíme, je jednoducho šialená. Ale taká šialená, ako bola tá ryba, nebola jediná v sieti. Keď som sa v nej ešte pohrabal, našiel som toto. To je tá veľká ryba. Oh môj Bože, to snaď nie. To je veľký gar. Dávaj pozor. Dobre, práve sa ma snaží uhryznúť. Ľudia, toto je obrovský gar. Musíme byť veľmi opatrní. Ako môžete vidieť, majú mimoriadne ostré zuby a sú veľmi agresívne. Úprimne myslím, že by sme ho
ho mali dať do nádoby skôr, než ma uhryzne. Ako ste si mohli všimnúť, ryby boli čoraz väčšie, ale stále to nebolo nič. Najvzácnejšie a najväčšie ryby boli stále v bazéne a bolo čoraz ťažšie ich chytiť. A uvedomil som si, že jediný spôsob, ako zachrániť všetky tieto zvieratá, je ísť do vody. Toto je naozaj strašidelné. Toto môže byť môj najhorší nápad vôbec. Myslím, že tu sú doslova smrteľne nebezpečné ryby, ktoré na mňa môžu kedykoľvek zaútočiť. Ale aj keď to bolo strašidelné, určite to stálo za to, pretože hneď pri prvom zábere som chytil najväčšiu rybu doteraz. Helena, myslím, že som niečo chytil. Nech je to čokoľvek, je to naozaj veľké. Môj bože. Ťahá ma to dnu. Nie, som úplne mokrý. Tá voda je taká studená. Čo to pre Boha je? Je to také ťažké. Sotva to dokážem zdvihnúť. To nie je možné. Helena, pozri sa na toto. Práve ma to tresklo po tvári. Tak to teda nebolo v pohode, kamarát. My ťa doslova zachraňujeme, ale pozrite sa na veľkosť tohto rybsov sumca, ľudia. Neviem, prečo sa ho teraz snažím zdvihnúť. Musíme byť veľmi opatrní, keď držíme tohto chlapíka. Ak ma tie ostne zasiahnu, nebude to dobré. Myslím, že toto bola tá veľká ryba, ktorá nám predtým roztrhla sieť. Počkaj chvíľu, Helena, pozri sa na toto. Práve som si všimol, že tomuto rybsovovi chýba oko práve tu. To je šialené. Má doslova len jedno oko. To som ešte nikdy nevidel. Neviem, či je to preto, že mu Aba nožovka odrízla oko, rovnako ako tomu Tiger Shovelnose. Šalie. Vieš čo? Myslím, že by sme ho mali dať do nádoby, kým to neskončí zle. Môj bože. Prestaň. Aj keď toto bola zatiaľ najväčšia ryba, ktorú sme našli, nevedel som, že to ani nebola tá najväčšia v tomto opustenom bazéne. A nebude jednoduché ich chytiť len sietkou. Takže neskôr vo videu tu rozložím niekoľko pascí na ryby. Kto vie, čo všetko chytíme. Ale zatiaľ som ďalej naberal a podarilo sa mi chytiť zatiaľ najvzácnejšiu rybu. Niečo máme. Niečo je v sieti. Čo to je? Snaží sa utiecť. Pokoj. To snáď nie. Je to to, čo si myslím? Toto tu je bichír, ale nie je to len taký obyčajný bichír. Tento je totiž platinový, čo z neho robí jedného z najvlacnejších na svete. Pozrite sa na to, vyzerá doslova ako živý dinosaurus. Tieto tvory majú veľmi praveký vzhľad. Nie, snaží sa utiecť. Prosím, vráť sa sem. Nie. Nemôžem túto rybu stratiť, chlapci. Je veľmi drahá. Dobre, poďme ho dať do vedra. Hneď potom som chytil ďalšiu rybu do siete, ale táto bola zatiaľ jedným z najčudnejších tvorov. Čo to je, Helena? Pozri sa na túto rybu. Vidíš to? Vyzerá ako skutočný mimozemšťan. Dobre, nemám tušenie, čo toto je, chlapci, ale vyzerá šialene. Je ale vôbec nažive? Počkať, nehybe sa. Haló, myslím, že je mŕtvy. Počkať, nie, tu je. Dobre, je nažive. Metá sa. Upokoj sa, kamarát, upokoj sa. Chlapci, to je fakt šialene vyzerajúca ryba. Myslím, že takúto sme ešte nechytili. Myslím, že je to nejaký druh nožovky alebo možno úhor, neviem. Počkať chvíľu. Dobre, musíme ho dať do vedra, pretože v sieti vidím ďalšiu rybu. A keď som ju vytiahol, uvedomil som si, že to nie je len taká obyčajná ryba. Bol to sladkovodný štvorzubec. To snad nie, Helena, pozri sa na to. Nečakal som, že nájdem jednu z týchto. Au, videli ste to? Práve ma uhryzol. Pozrite sa na to. Mám teraz na prste otlačok zubov. Nie, a práve sa nafúkuje. Toto nie je dobré. Nie je to dobré. Je to v poriadku, kamarát. Zachraňujem ťa. Prosím, choď do vedra. Nie. Je v poriadku? Chlapci, nie je dobré, keď sa fugu nafúkne. Môže ich to dokonca zabiť. Už pláva. Dobre, pláva. Je v poriadku. Vďaka Bohu. Necháme ho v tom vedre, pretože ako ste videli, fugu sú veľmi agresívne a nechceme, aby útočil na ostatné ryby. Dobre, ideme ďalej. Pôjdeme trochu hlbšie. Toto je také strašidelné. Dúfam, že na mňa nič nezaútočí. Myslím, že som to zakríkol. Niečo ma udrelo do nohy. No tak prosím, nech je to Aba nôžovka. Počkaj. Je to naozaj ťažké. Helena, myslím, že ho máme. Nech to bolo čokoľvek. Čo to do pekla je? Pozor. To je obrovská korytnačka, ľudia. Je taká ťažká, ani ju neviem zdvihnúť. Pozrite sa na to. To je kožnatka. Toto musí byť najväčšia, akú som kedy chytil. Nie. Au, vráť sa sem. Mám ho, Helena. To bolo intenzívne, ale máme ho, ľuďať. Nie je to Aba nôžovka, takže som trochu sklamaný. Ale ak viete niečo o kožnatkách, viete, že sú veľmi agresívne. Takže je dobre, že sme ho odtiaľto dostali, pretože by určite mohol napadať ostatné ryby. Takže myslím, že ho presunieme do jedného z mojich jazierok u mňa doma. A dúfajme, že to zvládneme bez toho, aby nás pohrízol. Dobre, nie je spokojný. Potom, čo som pridal korytnačku do jedného z mojich jazierok, som pokračoval v objavovaní opusteného bazéna. A nebudem klamať, tieto ryby bolo čoraz ťažšie chytiť. Tak som sa rozhodol ísť hlbšie do bazéna a netrvalo dlho, kým som niečo chytil. Čo to je? Helena, chytili sme do siete niečo ako úhora. Úplne sa zbláznil. Upokoj sa. Počkaj chvíľu. To nie je úhor. Dávaj pozor. To je veľká dvojdyšná ryba. To je úžasné. Snaží sa vrátiť späť do bazéna. Nie. Snažíme sa ťa zachrániť, kamarát. Pozri sa na tie ústa. To je desivé.
Dobre, rovnako ako pri rybe fugu, nechceme, aby nás tento chlapík pohrízol. Majú veľmi ostré zuby, ale je to naozaj super. Dvojdyšné ryby patria medzi moje najobľúbenejšie ryby na svete. Sú jednou z mála rýb, ktoré dokážu naozaj dýchať aj mimo vody. A verte či neverte, v prírode dokážu prežiť mimo vody celé mesiace. A čo je naozaj zaujímavé je to, že tieto malé nožičky používajú na chôdzu po súši a dokážu sa presúvať z jedného jazierka do druhého. Je to neuveriteľné. Aj keď táto plúcna ryba bola naozaj skvelý úlovok, nebolo to nič v porovnaní s tým, čo sme chytili v ďalšom zábere. Och môj bože, Helena, pozri sa na tú rybu, ktorú sme práve chytili. To si robíš srandu. Na prvý pohľad to vyzerá ako obyčajný sumec červenochvostý, ale v skutočnosti sa tento druh volá krátkotelový sumec červenochvostý. Tento názov dostali preto, lebo ich telá sú oveľa kratšie. A to preto, že sú geneticky upravené, aby takto vyzerali. Zvyčajne sú krátkotelové ryby oveľa guľatejšie a ich telá sú viac zhutnené. A úprimne robí ich to oveľa roztomilejšími. Pozri sa na tohto chlapíka. Je rozkošný. Toto bol naozaj výnimočný objav, pretože som vždy chcel mať krátkotelového sumca červenochvostého ako domáceho miláčika. Ale nikdy predtým som žiadneho nevidel, pretože sú veľmi vzácni. Och, pozrite sa, aký je rozkošný vo vode, ľudia. Prosím, napíšte do komentárov meno pre nášho nového krátkotelového sumca červenochvostého, pretože toto môže byť moja nová obľúbená ryba. No dobre, neviem, či to dokážeme ešte prekonať, ale kto vie, tento opustený bazén je úplne šialený. Och, pozrite sa na toto. Práve som chytil ďalšie dve ryby, ľudia. Táto jedna úplne šalie. Upokoj sa. Zachraňujeme ťa. Počkajte chvíľu, myslím, že viem, čo to je, ľudia. Toto tu sa volá Leporinus. A verte alebo nie, sú naozaj veľmi agresívne. Och, a sú naozaj rýchle. Ako môžete vidieť, práve teraz úplne panikári. Dobre, viete čo? Dáme ho rovno do vedra. Ale myslím, že som tu videl ešte jednu rybu. Kam zmizla? Och, tam je Helena. Pozri sa na toto. To snad nie je možné. Robíš si srandu? Toto tu sa volá sket. A naozaj ma prekvapuje, že sme ho práve chytili v opustenom bazéne. Je to preto, že sa zvyčajne vyskytujú v slanej vode, ale niekedy dokážu žiť aj v sladkej vode. Ale musíme byť naozaj opatrní, keď ho držíme. Aj keď vyzerá naozaj malý a neškodný, ak vás pichnú tieto ostne na vrchu jeho hlavy, môže vás tu dokonca paralyzovať. Takže dúfajme, že sa to nestane. Ale verte alebo nie, to nie je jediná šialená vec na tejto rybe. Sú tiež známe tým, že jedia výkaly. Áno, počuli ste správne, tieto ryby doslova jedia výkaly. Takže viete čo? Radšej ho dám do vedra, kým neochrniem alebo nedostanem nejakú chorobu. Hneď potom som ešte raz poriadne nabral siečkou a vyťahol som ešte viac šialených rýb. Helena, to si robíš srandu. Pozri sa na toto. Koľko rýb je v tomto opustenom bazéne, ľudia? Dobre, prestaňte mi špliechať vodu do tváre, z tohto dostanem améby. No, toto je ďalší obrovský gurama. Je to ten istý druh ako ten, čo sme chytili predtým, ale ako vidíš, tento je albín. A vieš, že albíny sa hľadajú oveľa ťažšie, takže to je naozaj super. A tu, čo je toto? To je nejaký sumec. Prestaň ma špliechať. Toto tu vyzerá trochu ako mláďa sumca tigrieho, ale keď sa pozrieš bližšie, má bodky namiesto pruhov, čo som ešte nikdy nevidel. Takže ak vieš, čo to je, napíš to dole do komentárov, lebo ja nemám ani tušenie. A myslím, že tu bola ešte jedna ryba. Kam zmizla? Utiekla? Počkaj. Nie, je tu. Helena, pozri. To snad nie. Pozri sa na to. To je fakt super. Podobne ako ten sket, toto je mono a zvyčajne žijú v slanej vode. Takže neviem, čo tu robí. Ale úprimne už ma nič neprekvapuje. Myslím, že by som sa ani nečudoval, keby tu bol napríklad žralok alebo niečo podobné. A možno som mal pravdu, pretože hneď potom, ako som sa presunul hlbšie do opusteného bazéna, ma zrazu niečo napadlo. Môj bože. Helena, niečo mi práve udrelo do nohy. Dobre, čokoľvek to bolo to veľké, ľudia. Zase je to tu, dostaňte ma odtiaľto, končím. Videli ste to? To musela byť Aba nožovec. To tak strašne bolí, myslím, že ma niečo uhryzlo, ľudia. Môj bože, pozrite sa na to. Čokoľvek to bolo, doslova ma to porezalo cez brodiace nohavice. Ako je to vôbec možné? Dobre, určite sa tam už nevrátim. Ale očividne tam bolo stále veľa rýb v opustenom bazéne, ktoré potrebovali moju pomoc. Takže som urobil jedinú vec, ktorú som mohol. Rozmiestnil som čo najviac pasci na ryby a nechal ich tam cez noc. Dobre, tu je plán. Mám dve menšie pasce na ryby, ktoré umiestnime do plytkej časti a potom máme moju obrovskú pastu na ryby, ktorú dáme do hlbokej časti. Ako môžete vidieť, táto vec je obrovská. Toto je to, v čom dúfam, že chytím Aba nôžovca. Všetkých teda nastražíme s množstvom tilapí a dúfajme, že to zafunguje. Po nastražení všetkých troch pascí na ryby som ich nechal celú noc na mieste. A po asi 6 hodinách konečne nastal čas ich vytiahnuť. Dobre priatelia, konečne je čas kontrolovať pasce na ryby. Začnem s tými menšími a potom sa presunieme k tej najväčšej. Počkaj chvíľu, Helena, je to vlastne dosť ťažké. Myslím, že sme niečo chytili. Áno, pozri sa tam. Vidíš ho v pasci? Chytili sme toľko rýb. Dobre, musíme pascu rozrezať. Pozrime sa, čo sme dostali. Hneď na začiatku vidím niečo šialené. Poď sem, kamarát, snažíme sa ťa zachrániť. Toto je mláďa platinového červenochvostého sumca. Doslova sa teraz trasiem, to je úžasné.
Toto je pravdepodobne najdrahšia ryba, ktorú sme doteraz chytili. Ak ste si mysleli, že krátkoteloj sumec červenochvostý je vzácny, tento je ešte vzácnejší. Dobre, musíme ho ale dať do vedra. V pasci je ešte veľa ďalších rýb. Pozrime sa. Čo je toto? Och môj bože, je to nejaký úhor? Och panikári, upokoj sa. Počkaj, viem čo to je, priatelia. Toto sa vlastne volá kalamoicht. A rovnako ako bahník, aj tieto ryby dokážu dýchať vzduch a prežiť mimo vody veľmi dlhý čas. A áno, vyzerajú naozaj šialene praveko. A v skutočnosti sme takúto rybu už roky nechytili. Takže toto som naozaj nečakal. To myslíš vážne, Helena? V pasci je stále toľko rýb. Och môj bože. Dobre, musíme si pohnúť. Och môj bože, to snáď nie je možné. Som si istý, že viete, čo to je. Toto je mláďa sumca gunč. A rovnako ako sumec volígo, ktorého sme chytili predtým, aj toto je ďalší požierač ľudí, ktorý môže dorásť až do dĺžky 12 stôp. A najdesivejšie na nich je, že majú rady zubov smerujúcich dozadu, presne ako žralok. Takže áno, určite nechcete, aby vás tento chlapík pohrízol. Doteraz boli všetky ryby, ktoré sme našli v pasci, také, aké som už predtým chytil. Ale to, čo som našiel ďalej, bolo niečo úplne iné. Možno sa mýlim, ale som si dosť istý, že toto je sladkovodná barakúda. A títo chlapíci sú mimoriadne agresívni. Och áno, pozrite sa na to. Pozrite sa na tie zuby. To je desivé. Au. Och, práve ma pohrízol. To nie je veľmi pekné. Doslova ťa zachraňujeme. Au. Dobre, vieš čo? Ideš do vedra. Pozrime sa, čo ďalšie sme tu chytili. Och, ešte je tu pár veľkých rýb. Och, viem čo to je. Toto je rybsav sumec. Bože môj, on práve odišiel. Vrátil sa späť do bazéna. Nie, potrebujem sieťku. Ako ste videli, rybsov sumec skočil späť do opusteného bazéna. A tak som strávil viac ako 15 minút snahou ho chytiť, keď sa zrazu stalo toto. Oh, pre boha, Helena, nahrávaš? Práve som ho chytil. Chytil som toho rybsava, ktorého sme práve stratili. Dobre, ideš do vedra, kým zasa neutečieš. Potom som dokázal nájsť ešte niekoľko ďalších rýb v našej pasci, vrátane tohto sumca čmeliaka a mimoriadne vzácneho červeného raka. No a potom, čo som oboch pridal do vedra, myslím, že môžeme s istotou povedať, že prvá rybárska pasca bola určite úspešná. Avšak stále nám zostávajú ešte dve pasce a ryby budú čoraz šialenejšie. Dobre, ideme na to, priatelia, je čas vytiahnuť druhú rybársku pascu. Už teraz cítim, že táto je oveľa ťažšia. Pozrime sa, chytili sme niečo? Och môj bože, Helena, pozri sa na toto. V našej rybárskej pasci je toľko rýb a vidím veľa albínov. Toto je šialené. Dobre, ideme na to. Otvorme to. Je tu toľko rýb. Och môj bože, táto je naozaj veľká. Helena, pozri sa na toto. Toto tu sa volá Endlichery bichír, je to najväčší druh bichíra na svete. Verte alebo nie, tieto ryby môžu dorásť až do dĺžky 1 metra, čo je šialené. Ale momentálne, ako vidíte, je to len malé bábätko. Takže ho dáme do vedra, musíme pokračovať. Je tu ešte veľa ďalších rýb. Wow, čo to je, ľudia? Je tu niečo albínske. Počkať, viem, čo to je. To je albínsky koridoras sumček. Takého som nenašiel už roky. To som naozaj nečakal. Počkať, ale v pasci je ešte niečo oveľa šialenejšie. Je to iný druh sumčeka, ale tento je oveľa vzácnejší. Volá sa sumček bičíkový. Ako môžete vidieť, vyzerajú ako skutoční mimozemšťania. Pozrite sa na tú tvár, to je fakt desivé. Wow, ale toto je určite najväčší, akého som kedy videl. Zvyčajne sú takéto malé. Potom som si myslel, že už to nemôže byť šialenejšie. Ale keď som ďalej prehľadával pascu, narazil som na jednu z najvzácnejších rýb, aké som kedy našiel. Čo to pre boha je, Helena? Pozri sa, čo sme práve chytili. Toto vyzerá ako albínska štvorzubka. Ani som nevedel, že niečo také existuje. Nikdy predtým som nič také nevidel. Toto musí byť naozaj veľmi vzácne. Dobre, práve to hľadám na internete a je len jedna stránka, ktorá to predáva. A je to uvedené za $10,000. Helena, práve sme trafili rybársky jackpot. Ale vážne, myslím, že toto je asi najvzácnejšia ryba, akú sme kedy na tomto kanáli chytili. Som doslova bez slov, ani neviem čo povedať. Som len rád, že je nažive. Vieš si predstaviť, keby ho Aba nôžoryba zožrala? To by bolo jedlo za $10,000. Aby ste pochopili, aký je tento štvorzubec vzácny, ak si na YouTube vyhľadáte albínskeho štvorzubca, nenájdete ani jediné video, kde by sa taký objavil. Takže áno, táto ryba je naozaj výnimočná. A práve preto som ju dal do vlastného vedra. Takto na ňu nič nezaútočí. Potom som v pasci na ryby našiel ešte niekoľko ďalších rýb, vrátane tohto naozaj zaujímavého perlového guráma a tejto záhadnej ryby, ktorú som predtým nikdy nevidel. Chlapi, vôbec netuším, aký druh ryby to je. Jediné, čo viem, je, že vyzerá veľmi draho. Určite napíšte do komentárov, ak viete, čo to je. Ale myslím, že to bola posledná ryba v pasci. A myslím, že môžem s istotou povedať, že táto bola oveľa šialenejšia ako tá prvá. Stále však máme ešte jednu pascu, ktorú musíme skontrolovať. A je to naša posledná šanca chytiť toho monštruózneho Aba. Tak som pokračoval a vytiahol som ju. A hneď som si všimol niektoré z najväčších a najvzácnejších rýb, aké sme doteraz chytili. A keď som sa pozrel lepšie, všimol som si aj rybu, ktorú sme celý čas hľadali v tomto videu. Bože môj.
To snad nie je možné, Helena. Pozri sa na toto. Chytili sme monštruózneho Aba Aba. Naozaj sa nám to podarilo. A je oveľa väčší, než som si myslel, že bude. Pozri sa, aký je obrovský. Ale nie len, že sme chytili Aba Aba. Máme tu aj kopu ďalších naozaj šialených rýb. Pozri sa na toto. Toto je albínny eseter. Tieto ryby sú mimoriadne vzácne. Myslím, že predtým sme chytili len jednu, ale táto je oveľa väčšia. Pozri sa na to. Je to doslova ako živý dinosaurus. Dobre, poďme ho dať do vane. V pasci je ešte veľa ďalších rýb. Vyzerá to, že sme chytili aj tohto chlapíka, čo je obrovský nožovec klaun. Tieto ryby sú veľmi podobné Aba Aba, len nie sú také agresívne. Ale aj tak má naozaj ostré zuby. Musíme byť veľmi opatrní. Dobre, pozrime sa, čo je tu ešte. Och, dokiaľu Aba Aba vás skoro uhryzol, tak to bolo trochu desivé. Je tu ešte jedna ryba a snažím sa ju dostať von, ale nechcem prísť o prst. Tak, mám ju. Och, dokiaľu. Pozrite sa na túto rybu, chlapci. Toto tu sa volá ozdobný bichír a patrí medzi najvzácnejšie druhy na celom svete. Nedosahuje takú veľkosť ako iné druhy bichíra, ktoré sme našli predtým. V skutočnosti si myslím, že toto je najväčší, akého som kedy videl. Takže áno, toto je naozaj skvelý úlovok. Potom už bola v pasti len jedna ryba a je to tá, ktorú sme hľadali počas celého tohto videa. Dobre priatelia, je tu chvíľa, na ktorú ste všetci čakali. Musím byť veľmi opatrný, keď držím túto rybu. Je známe, že dokáže odríznúť ľuďom prsty. Oh môj bože. Tak, mám ho. Dobre, pokoj. Prosím, nehryz ma. To si robíš srandu. Pozrite sa na veľkosť tejto ryby. Aba Aba, priatelia. Toto musí byť najväčšia, akú som kedy videl. Ako možno viete, už jednu takúto máme ako domáceho miláčika, ale tá je oveľa menšia. Táto je doslova asi dvakrát väčšia. Na prvý pohľad tieto ryby nevyzerajú až tak nebezpečne, ale to, čo ich robí mimoriadne nebezpečnými, je ich vysoká inteligencia a je známe, že útočia a zabíjajú iné ryby len pre zábavu. Takže ak máte jednu z týchto rýb ako domáceho miláčika, musíte ju držať v akváriu úplne samostatne. A podľa toho, aká je veľká, budeme potrebovať obrovské akvárium. Ale ak si spomínate, skôr vo videu sme našli to mláďa Aba Aba, čo znamená, že v tomto opustenom bazéne musí byť viac ako jedna veľká ryba Aba Aba. Takže aj keď sme jednu z nich chytili, nemyslím si, že táto záchranná misia je u konca. Ak chcete, aby som sa vrátil, dajte like a komentujte toto video. Ale zatiaľ mu idem postaviť obrovské akvárium a dúfam, že pritom neprídem o prst. Každopádne vidíme sa na budúce. Majte sa.